Voľby do Európskeho parlamentu 2024. Diskusia. V štúdiu už vítam našich 4 hostí. Europoslanca pána Miroslava Radačovského, predsedu strany Slovenský patriot. Vitajte. Dobrý deň. Ekonóma pána Štefana Panenku, ktorý je predsedom strany My Slovensko. Dobrý deň. Pána Jaroslava Naďa, predsedu strany Demokrati. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň. A taktiež je tu s nami pán Jožef Bereni, podpredseda samosprávneho kraja, ktorý kandiduje za Maďar Szövetség, Maďarská aliancia je členom predsedníctva. Vitajte. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. No a po úvodnom predstavení vás, kandidátov v tejto prvej diskusii, poďme na témy, ktoré sú spojené s Európskou úniou a Európskym parlamentom, okruhy ktorých ste vopred dostali. Začíname zahraničnou politikou. Ambíciou Európskej únie je byť kľúčovým hráčom na globálnej politickej scéne, ale sú tu viaceré konflikty, aké vidíme či už na Ukrajine, na Blízkom východe, v Afrike. A na druhej strane tu máme nejaký konflikt, ktorý je úplne iného rozmeru. A 2 roky nám ukazujú, že ten konflikt v tejto chvíli je viac zamrznutý, pokiaľ teda neakceptujeme to, že teda Rusko sa trošku posúva vpred. Čo je realita. Čiže ak chceme rovnaký výsledok, ako vidíme teraz, tak bojujeme i naďalej. Ak chceme ten konflikt ukončiť, tak je najvyšší čas, aby sme to začali riešiť diplomaticky. A to sa dá len tak, že si ľudia, ktorí za to rozhodujú, a to je Európska únia, Spojené štáty a 2 účastníci konfliktu, to je Ukrajina a Rusko, sadnú za jeden stôl a začnú sa baviť o tom, ako to bude vyzerať. Takéto konflikty zamrznuté na svete máme vo viacerých krajinách. A ak toto momentálne neurobíme, tak budeme prekvapení, že o rok si Rusko zobere Odesu a tým pádom budeme naozaj veľmi nešťastní z toho, čo sa stalo. Ak chceme popierať fakta, tak môžeme si tu malovať zámky vzdušné, môžeme sa na to pozerať ako na videohru. Realita však je, že HDP Ruska je zhruba 11-krát vyššie ako Ukrajiny. Rusi používajú na vojnový konflikt 5,9% svojho HDP, čo je plus minus 100-120 miliard. To je veľmi blízko k tomu, čo produkuje Ukrajina. Ukrajina produkuje 160 miliard. Čiže v podstate ako keby technicky je to absolútny nepomer a tento nepomer vyrovnáva celý svet, vyrovnávajú ho Spojené štáty, vyrovnáva ho Európa svojou pomocou, ale stále to nestačí, pretože matematicky to jednoducho nesedí a nikdy to sedieť nebude. Naviac Rusi, najpoužívanejší granát, ktorý sa používa do delostrelectva, kupuje, alebo ho to stojí $500, Európu, teda Ukrajinu, v kombinácii s tým, čo Európa dovoluje, to stojí 5 000. To je absolútne nevyrovnaný pomer. My si klameme, že to skončí inak. To skončí veľkým prúserom a skončí to tým, že Rusko si zoberie Odesou. Naviac tie územia sú úplne zničené. Okrem toho sa nepozeráme na to, že my tu máme na svete katastrofu, a to je Izrael. Akože tá humanitárna katastrofa, ktorá je tam a na ňu sa pozeráme už niekoľko mesiacov, hovorí o tom, že asi sa veľmi ťažko môžeme spoliehať na zdravý rozum ľudí, ktorí v súčasnosti ten svet riadia. Ja nespochybňujem to, že Rusko napadlo Ukrajinu. To absolútne nebolo. Je to agresor. Bavíme sa o tom, že môžete konať rovnako a zakrývať si oči pred tým, čo sa deje a ľuďom rozprávať rozprávky. Realita je tá, že Rusko je dostatočne ďaleko na to, aby za chvíľu začala obsadzovať Charkov a potom následne Odesu. To je prvá pripomienka. Druhá pripomienka je tá, že keď som sa dotkol konfliktu dole na juhu, je to práve kvôli tomu, pretože pani moderátorka tú diskusiu otvorila v širšom kontexte a spomenula tých konfliktov viacej, takže preto som sa dotkol aj jeho. Ešte chce reagovať pán Panenka. Ak ich chcete naozaj zastaviť, pán Naď, tak už signály pána Macrona, že ideme vysielať vojakov z Európy, vymeňme to za niečo rozumnejšie. Máme tu na území Európy 700 000 ľudí plus minus vo veku 18-60 rokov, Ukrajincov schopných bojovať. Urobme bilaterálne zmluvy s Ukrajinou, vráťme ich tam, pošlite ich bojovať a vyriešite to raz a navždy. Pokiaľ teda Putin nebude rýchlejšie a nepostaví rovnakú armádu okamžite. Toto je riešenie. Ak to naozaj myslíte vážne, urobte to takto. Mali by sme na európskej úrovni spoločne viac investovať do obrany? Môžeme o tom diskutovať ešte niekoľko rokov, ale skúsme ísť po podstate a skúsme nájsť riešenie, ktoré bude naozaj že zmysluplné, rozumné a niečo, čo máme na stole. Máme tu v rámci Európy krajinu, ktorá disponuje obrovským množstvom jadrových zbraní. Ak táto krajina, konkrétne myslím Francúzsko, a pán Macron povie, garantujem ochranu
územia práve jadrovými zbraňami, potom dáva zmysel sa baviť aj o týchto témach, ktoré tu teraz otvárame. A je otázka potom, že či to časť rozpočtu naozaj nemá byť presmerovaného z NATO práve na túto európsku ochranu. Čiže tam potom ten zmysel vidím. Ale vyriešme tú podstatu toho dážnika. Niekoho, kto má rovnaké postavenie a rovnakú silu. V opačnom prípade to nedáva význam. Mimochodom, Francúzi svojimi jadrovými zbraňami majú možno ani nie desatinu, výrazne menej ako 1/10 toho potenciálu, ktorú má napríklad Ruská federácia. To znamená, ani samotní Francúzi, oni majú tak zbrane akurát tak na ochranu svojho územia, keď iba o tom hovoríme. Takže treba si pozrieť realitu a podľa toho potom robiť aj nejaké stanovisko. Hovoril pán Naď, reagovať chce pán Panenka? Áno, je úplne zrejmé, že v prípade jadrových zbraní, na rozdiel od všetkých ostatných, je irelevantné, aké množstvo ich máte, pretože ak raz jednu vypustíte, tak ten problém je dosť veľký na to, aby sme sa naozaj pred tým zastavili. Takže ja myslím, že nemusím viac k tomu povedať. Inak, keď ste spomínali príklad Francúzska, dovolím si odcitovať Emmanuela Macrona, ktorý hovorí, Európa je smrteľná, musí posilniť obranu aj zbrojárskú produkciu. To hovorí on sám. Jasné, a zároveň hovorí to, že pošleme ľudí na Ukrajinu bojovať, Európanov. To nikdy nepovedal. Ale áno. Pozrieme si záznam. Môžete, to naozaj nepovedal v tejto podobe, aby sme len naozaj pustiť ešte zo záznamu, takže teda prepáčte, len aby som tú faktografiu upravila. Je pravda, že pripustil tú možnosť, ale nepovedal, že tam ideme posielať vojakov. Navyše malo ísť, pokiaľ viem, o iné logistické napríklad operácie. Pán Naď? Áno, presne tak. Žiadnych bojovníkov tam nikdy nepripustil, že netreba tu zavádzať a strašiť ľudí. Povedal, že jednoducho tam odborníkov na výcvik, odborníkov inštruktorov a odborníkov na ovládanie systémov, ktoré sú francúzskeho pôvodu, takýchto ľudí tam chcel poslať. A to určite nie je žiadnych ľudí, ktorí by išli bojovať. Takže prosím, držme sa faktov. Držme sa faktov a pozrieme si záznam a neobhajujeme potom následne dodatočne, následnými dňami diskusiu, ktorá bola vedená v tom nejakom momente nejakým spôsobom. To je všetko. Ďakujem. Raz tá vojna skončí a všetko je spojené s ekonomikou. Niekto to bude musieť postaviť na novo. Tie ekonomické záujmy toho sveta sa začnú v tom momente meniť. Európa, každý jeden členský štát bude mať úplne iný pohľad na riešenia o pár mesiacov alebo o pár rokov, ako ich má dnes. To je situácia, ktorú budeme riešiť v tom danom momente. Je zbytočné sa tomu ďalej venovať. Minuli sme si 6 minút každý času o veciach, ktoré nevieme vyriešiť tu na Slovensku. Vedia to vyriešiť 4 účastníci toho konfliktu a nie my. Poďme sa venovať prosím naozaj niečomu, čo tých ľudí na Slovensku zaujíma. Ako posunieme tú Európsku úniu, ako vyriešiť dotácie, ktoré sú tu, ako robiť rovnoprávnosť v ekonomickom prostredí, ako vrátiť Európsku úniu naspäť k tomu, aby bola silne exportnou ekonomickou. Budeme o tom hovoriť, pán Panenka, len dovolte, aby som povedala, že naozaj dopredu ste dostali okruhy tém a bola tam aj zahraničná politika. A ja len upozorňujem, že keď tých tém je 8 a minuli sme si na 2 polovicu času, že to asi by sme sa mali posunúť ďalej. Je úplne zrejmé, že keď si povieme fakta na stole, že toto je niečo, čo by sme mali odmietnúť. 10 rokov tu púšťame ľudí a pozeráme sa na to, ako pašeráci si nehávajú zaplatiť za peniaze za to, že sem niekoho dovedú. Sme jediné územie na svete, ktoré legitimizuje pašeráctvo ľudí. Všade vo svete je to trestný čin. A Európa sa na to pozerá a ospravedlňuje to krásnym názvom migrácia, respektíve nelegálna migrácia. Takže toto je problém, ktorý je naozaj veľký. Ochráňme Európu na hraniciach Európy, nepustíme tých ľudí sem. Áno, na niektorých častiach je to problém, máme tu more dole na juhu v okolí Grécka, ale ako náhle vyšlete signál, že tá Európa je zavretá a budete tých ľudí vrácať naspäť a vytvoríme tábory na území Afriky, tak v tom prípade sa táto situácia za rok výrazným spôsobom zmení. Pozrime sa na fakta. Fakt číslo 1. V Nemecku pracuje len 13% z tých ľudí, ktorí tam prišli. Neospravedlňujeme to tým, že nedostali ešte pracovné povolenia. Vodia si tam ďalších ľudí. Kriminalita im výrazným spôsobom rastie, pretože sme ich naučili na sociálny systém, ktorý tam je. Pani Merkelová otvorila dvere do Európy a povedala, poďte všetci sem, my vás potrebujeme, ale my potrebujeme ľudí, ktorí tu budú pracovať. Ja som zastanca toho, že ak sa niekto rozhodne, nejaká rodina chce mi spracovať, zmeniť svoje pôsobisko, poďte sem, poďte tu pracovať. Ale pracujte tu. Ako náhle sem niekto príde, tak
by tu mal začať pracovať. A nehovoríme o tom, a to určite príde, že nás sa to netýka, lebo ich tu skoro nikoho nemáme, týka sa nás to ekonomicky, pretože tento problém v tom Nemecku a v ďalších krajinách niekto musí zaplatiť. V severských krajinách ľudia, ktorí bývajú v nejakých oblastiach, sa odsťahovajú kvôli tomu, lebo nechcú s tými ľuďmi tam na tom území byť. Francúzsko si má vážny problém. Sú tam štvrte, ktoré nikto nemôže navštíviť. Francúzsko je ale trošku iný problém, pretože si tam historicky koloniálnym spôsobom existencie tých ľudí návozili. Už dnes oni sami sa vysporiadávajú s týmito ľuďmi. Poďme robiť riešenie. A to môže robiť len niekto, kto si povie, že idem zavrieť tú Európu a idem sa na to pozrieť. Takže to chcem riešiť. To riešenie, ako ho teda naozaj chceme, je v tom, že navolme si v európskych voľbách do parlamentu rozumných ľudí. Obsaďme ten parlament rozumnými ľuďmi, ktorí otvoria tento pakt opätovne a vyriešia to, definitívne zhodia túto tému raz a navždy zo stola. Toto je jediné riešenie. A nehovoríme o tom, že niečo sa nedá. Dá sa to. Ten zákon sa dá otvoriť opätovne. Ja rozumiem tomu, že súčasná skladba ľudí to nedokáže spraviť, preto treba do Európskeho parlamentu absolútne iných ľudí. Nie ľudí, ktorí sú progresivistickí, neomarxistickí, nie ľudí, ktorí to kombinujú tie dohody so socialistami. Tá Európa si zaslúži konečne veľkú skupinu rozumných ľudí, ktorí tieto témy, a nielen tieto, mnohé ostatné upracujú a vrátia tú Európu k tomu, k čomu vznikla. A to je ekonomický, hospodársky silný celok. My sme si za obdobie existencie o 50% znížili jej hodnotu. V minulosti, keď sme vznikali ako Európska únia, nemyslím Slovensku, ale vo chvíli, keď sa formovala Európska únia, tak sme boli schopní obhospodarovať každé 4. euro na svete. Dnes je to každé 8. Smerujeme k tomu, že to bude každé 16. A to ešte není ani na stole diskusia o tom, že to ideme zastaviť. Ďakujem pekne. Pán Panenka, veľmi krátko a ideme ďalej. Reakcia. Áno, máte pravdu, ale tú atmosféru niekto vyvoláva. Takže keď zmeníme nastavenie kultúry v tej Európe, tak potom komisia o takýchto hlúpostiach diskutovať nebude a raz a navždy to zmete zo stola a nebudeme legalizovať migráciu a pašeráctvo v Európe. To je naozaj vážny problém. Uvedomme si to. Pár faktov. Sme schopní ako ľudstvo ovplyvniť 3,5% z tých 0,04% CO2, ktorý sa v atmosfére nachádza. Z toho Európa 8%, z toho automobilový priemysel 16-20% podľa toho, na aké zdroje sa pozeráte. Čo znamená, že to má 0,0001% dopad, keby sme ten automobilový priemysel vypli. Čo znamená, že Green Deal je o niečom inom. Je to triedny boj. To je fakt. A toľko by som k tomu chcel povedať. Čiže viac túto tému nemusíme rozvíjať. Naviac pozrieme sa na Európu. Ak teda to môžem teda ešte doplniť spätne. Vyrábali sme najlepšie autá 100 rokov na svete. Najmodernejšie autá. Určovali sme v tom trend. Dnes sme nie najväčší exportéri, už sme najväčší importéri. A financujeme Čínu podporou spotreby a celým tým nastavením toho, akým spôsobom sme to zorganizovali. Čiže to je naozaj že veľká téma na odmietnutie a postavenie na novo. Nie len auta, ale aj lode a lietadla. A to hovorí o tom, naozaj o nastavení tých ľudí, o ich mentálnej zrelosti. Pán Panenka, vašich 30 sekúnd na záverečné posolstvo voličom. Nech sa páči. Zamyslíme sa nad tým, čo nám ukázala vojna. Zamyslíme sa nad tým, čo nám ukazuje Green Deal. Zamyslíme sa nad tým, čo nám ukázala pandémia, riadenie pani von der Leyen. A dojdeme k tomu, že sa nemôžeme na politikov spoliehať, že nemôžeme sa spoliehať na to, že majú dostatok zdravého rozumu, že chamtivosť vytláča zdravý rozum a ukazuje nám, že si máme postaviť novú Európu, nové Slovensko. Prosím, poďme si postaviť nové Slovensko, my Slovensko a navolme si do Európskeho parlamentu ľudí, ktorí sú rozumní a aby ho obsadili naozaj svojim rozumom. Uplynul.